Sitman 2-3, over. Vítame vás v druhej série, ktorá bude zameraná na stupne výbavy, takzvané týry. Čím si to máš vyobložené? Príde ti to rovno? Tak ako... Ja viem, že nie, ale to musíš tak odhadnúť na ten plus minus, niekto je tak nejako rovnoverne, vieš, lebo máš to všetko na jednu stranu. Čiže vám to ide Sme späť s našou druhou sériou a keďže už máme na sebe opasok, maskáče, okuliare a sme pohodlne obutí, je na čase si rozobrať Tier 2 taktickú vestu. Aké poznáme taktické vesty? Sú to ľahké taktické vesty, ako je napríklad táto, alebo rôzne chest rigy, nosiče, nosné systémy a podobné veci. Taktiež poznáme ťažké taktické vesty a to sú nosiče plátov alebo heavy armor vesty. Ak chcete vedieť viac o vestách, v tomto linku nájdete naše predošlé video o vestách. Koľko je pri sebe vhodné nosiť munície do úrovne Tier 2? Všetku, ale to človek neunesie. Takže štandardom ATC je pri sebe nosiť 7 zásobníkov, pričom jeden je zbraní. Taktiež je pri sebe vo veste vhodné nosiť granáty, ako napríklad flashbang, airsoftový výbušný granát, vystreľovacie dymovnice do granátometu alebo klasické náboje do granátometu. Takisto je vhodné pri sebe nosiť vo veste. No predsa vysielačku. Ak neviete, aká je vhodná vysielačka, môžete si pozrieť video tu. V samotnej vysielačke, na to, aby ste mohli používať headset, je vhodné mať tzv. PTT. Odporúčame PTT zapliesť do vesty, aby sa nikde neplandalo a proste, aby nikde netrčalo. Jednoducho PTT, do ktorého si zapájam headset, je zapletené vo veste a ide do sumky, kde sa nachádza vysielačka. A aké poznáme headsety? Ten najzákladnejší a najlacnejší headset je žiaden headset. To znamená, že budem používať vysielačku samotnú a keď mi niekto to nebude hovoriť, budem zjapať na 3 km ďaleko. Druhou alternatívou pre vysielačku je vhodné slúchadlo. K tomuto slúchadlu nepotrebujete absolútne žiadne PTTčko. Jednoducho ho pripojíte priamo do vysielačky a môžete sa zhovárať s ostatnými, ako to robila babička pred 20 rokmi, keď mala pevnú linku. Ďalším typom headsetu je tzv. Bowman. Je to slúchadlo na jedno ucho. Jednoducho si to slúchadlo nasadíte na hlavu, zapojíte ho do PTTčka a budete môcť byť spojení so svojimi spolubojovníkmi. Ďalším druhom headsetu sú slúchadlá. Slúchadlá s aktívnou ochranou sluchu. Pohodlne si ich dáte na hlavu, absolútne nikoho nebudete počuť a budete sa cítiť super. Pokiaľ nosíte prilbu a nechcete nosiť slúchadlá na voľno, existujú aj slúchadlá, ktoré sa dajú pripevniť na prilbu. Napríklad takto. Se to pojebalo tuto, do p***e. Kurva. Takisto treba so sebou nosiť pitný režim, pretože keby ste sa nenapili a budete v lete na akcii, kde bude 35 stupňov, tak vyschnete. Poznáme dva typy možností, ako pri sebe nosiť vodu. Buď budem jednoducho pri sebe nosiť fľašu, z ktorej sa môžem kedykoľvek napiť, alebo tzv. Camelback. Camelback je vlastne vrece s vodou, kde ide hadička dopredu a cez ňu pijete. Odporúčame pri sebe v letných časoch nosiť pri sebe približne 3 litre vody, v zimných časoch stačí trochu menej. Takisto je vhodné pri sebe nosiť nejaké príslušenstvo. Mapu, kompas, náhradné baterky do pušky, nejaké to chemické svetielko, keby ste si chceli spraviť večer party. Pokiaľ pôjdete von v noci, je dobré mať aj nočné videnie. Nejakú GPS-ku alebo spojenie s okolitým svetom. Rukavice, aby ste si neušpinili svoje ručičky. Nejaký dobrý keksíček na papanie, keby ste boli hladní. Lampášik, aby ste sa nestratili v noci, lebo ja viem, že vy sa po tme bojíte. Nejakú písanku, do ktorej si dokážete zapísať, čo budete potrebovať vedieť a nevedieť. Pera, aby ste si to tam mohli aj zapísať samozrejme. Zapalovač. Lepiacu pásku, pretože tej nikdy nie je dosť. A zoznam hlásení. Dosť dôležitá a podstatná vec. Do Tieru 2 môže patriť aj prilba.
Samozrejme, záleží od plnenia úlohy. Pokiaľ je úloha na prieskum alebo na nejaký boj, podľa toho si treba vybrať, akú prílohu si zoberiete. Samozrejme, vždy všetko záleží od plnenia úlohy. Keď napríklad pôjdete niečo dobíjať, nabúchate na seba toľko munície, aby ste mohli byť veselo pohybliví, takisto, aby ste boli aj nejako chránení. Pokiaľ pôjdete niečo obraňovať, je vhodné mať pri sebe veľmi veľa munície a dosť silnú obranu tela. Pokiaľ pôjdete na prieskum, je vhodné si zobrať niečo ľahké a pohodlné, pretože pravdepodobne v tom budete tráviť dlhší čas. We'll be right back.